Fanfonisti oslavujú piate národky a preto máš volanie a písanie len za jeden cent. A tu máš oslavný song Puše Kazeťa. Poď na fanfón, tu voláš za cent jediný. Poď na fanfón, máme piate narodeniny. Jo, koho čakala, čakala, aby som za cent volala, volala. Fanfón má národky a pre teba máme prekvapko. Môžeš si volať a písať až pol roka do všetkých sietí za jeden cent. Fanfón nerobí drahoty.